Rozhodol si sa, že sa chceš naučiť fotiť na manuál, čo sa týka filmu. Je to dobré, nedokážeš to využiť len v tom filmovom svete, ale aj v tom digitálnom samozrejme. Ale tu sú nejaké tie špecifika, ktoré sa treba naučiť ohľadom filmu. Prejdeme si takými tými základmi, že na čo by si mal dávať pozor, na čo by si mal myslieť a podobne. Ja to rozdelím na také 3 hlavné segmenty a začnem rovno tým najjednoduchším a prvým, čo je expozimeter. Expozimeter, keď máš v telefóne, tak ti to tak uľahčí veci. Ale samozrejme nemusíš mať len v telefóne, moderné zrkadlovky tiež majú, čiže ak so sebou prátaš zrkadlovku, môžeš tento krok v podstate úplne odpustiť a využívať zrkadlovku na to, aby si meral, akú expozíciu máš nastaviť. Samozrejme je tam možno, že tvoj foťák má svoj vlastný expozimeter, no čo sa týka starších, tak by som sa obával, že to nebude dobre skalibrované. To je dosť známy problém proste, že na tých starších foťákoch to napríklad nefunguje. Týka už tých novších v podstate polozrkadloviek alebo polodigitálnych zrkadloviek, alebo ako to nazvať, čo sú na baterky. Tam je to už trošku iné, ale tiež by som sa na to na 100% nespoliehal. Je to predsa len starší kus techniky a dnes máme niečo o dosť lepšieho. Ale našťastie, aj keď to úplne netrafíš, je tam nejaké to miesto, kde sa môžeš ešte zmestiť. Aj keď napríklad dáš viac alebo menej, radím viac, film dokáže vydržať veľmi, veľmi veľa overexposure, čo je opak kvázi digitálu. Ďalšia vec, čo by si mal teda pochopiť nejakým spôsobom, aspoň je základný expozičný trojuholník. Nemusíš ho chápať perfektne, stačí ti v základe, aby si chápal presne, ako fungujú tieto 3 časti. ISO. Čo sa týka filmu, nezmeníš to. Keď tam dáš film, má pevne stanovené ISO. ISO ti určuje proste, aké je to citlivé na to svetlo, ako moc svetla to reálne pojme. Keď ideš fotiť, musíš vedieť, do akej situácie ideš a podľa toho si vybereš správny film. Dajme tomu, nepôjdeš fotiť nočnú oblohu alebo proste nočné scény vždy s 200. Samozrejme existuje dlhá expozícia, ale k tomu by som sa dostal neskôr ohľadom tohto. Vybereš si niečo, čo má ISO 800 a hore samozrejme. Druhé najdôležitejšie pre teba, tvoja uzávierka. Uzávierka v podstate robí to isté ako ISO v rámci niektorých vecí, čiže čím je to rýchlejšie, tým menej svetla tam vpustíš, tým to bude tmavšie. Určuje ti to, či to bude rozmazané alebo nie, čiže ak fotíš, máš veľa svetla, chceš zachytiť akciu, bez toho by bola rozmazaná, dáš samozrejme rýchlejšiu uzávierku. Clona ti určuje hlavne to, ako moc je rozmazané pozadie, ale čím vyššie číslo, tým menej rozmazaného pozadia, ale aj o to menej svetla. Keď pochopíš tieto 3 základné veci, tak v podstate vieš, čo tam máš upraviť, povymeniť, viažú sa na seba, neodrbeš to. Tretia, podľa mňa extrémne dôležitá vec, čo by si mal mať, je vždy so sebou denník alebo knižka, do ktorej si zapisuješ, čo si vyfotil, kde si vyfotil, aké si tam použil nastavenia. Na základe toho sa môžeš neskôr odrážať, teda samozrejme, že ako to budeš využívať. Je to tvoj nástroj na plné pochopenie, kedy máš dať aké nastavenie. Takisto zapisuj si tam, aký film použiješ, keďže tam máš ISO. Nie všetky filmy sa správajú rovnako. Môžeš tam mať trošku menší lížrovej ohľadom toho, podľa toho, aký máš film. Čiže tá expozícia niekedy môžeš o dosť viacej jej ujsť, niekedy to musí byť presnejšie. No, čo je teda hlavný rozdiel medzi filmom a digitálom, je tých pár vecí, ktoré by si potreboval vedieť, ktoré to diferencujú. Nazvieme to, že môžeš s tým experimentovať do istej miery a je to týchto pár vecí. Na filme dokážeš robiť do špecifickú vec, čo je buď pulling alebo pushing. Pulling je to, keď film, ktorý je napríklad 800, fotíš ako keby to bol 400. Pushing je opak, čiže 200, ako keby to bola 400, 800, podľa toho, koľko stôp chceš ísť. Na čo si hlavne dávať pozor je to, že keď to proste ideš dať vyvolať alebo podobne, tak musíš myslieť na to, že celý film musí byť s týmto, čiže nemôžeš na niektorých to nechať ako pôvodné ISO, na niektorých zvýšiť tú citlivosť, na niektorých znížiť, nie. Platí to pre celý film. To si musíš zapamätať, ideálne si to zapíš. Ak máš digitálny foťák, ktorý ti automaticky nastavuje ISO, je tam stále možnosť, že niektoré sa dajú pozmeniť, prevaha z nich nie, hlavne čo sa týka kompaktov. Ak máš kompakt, nedokážeš využívať pulling alebo pushing. Tiež dosť dôležitá vec, keď to takto robíš, treba upozorniť labák, že to treba pushnúť alebo pullnúť o nejaké množstvo, že si to fotil ako iný film.
aby ti náhodou neprišiel film, ktorý je úplne preexponovaný alebo podexponovaný, lebo si im zabudol dať túto dôležitú informáciu, že ti to majú vyvolať, ako keby to nebolo to správne ISO. Ďalšie dosť také zaujímavé špecifikum je práca s filmom, ktorý je po záruke. Tieto filmy sú stále využiteľné, ale veľmi často sa tam môžeš stretnúť s nepriaznivými vecami, ako sú napríklad color shifty. Samozrejme, vieš to trošku ovplyvniť tým, ako ho skladuješ, čiže odporúčam jednu vec, svoje filmy vždy skladuj v chladničke. Film, ktorý skladuješ v chladničke, vydrží dlho aj potom, ako bol po expirácii stále plne funkčný, bez color shiftov, bez straty akýkoľvek citlivosti. Čo je ďalšia vec, ktorej idem? Citlivosť. Tento film, ktorý je po záruke, stráca proste citlivosť a musíš s tým počítať. Keď máš farebný film prvých 5 rokov, v podstate nemusíš kompenzovať, to ISO sa stále drží v tom pôvodnom, ale každých ďalších 5 rokov na to má to v podstate polovičnú citlivosť. Čiže film, čo mal 100, má po prvých 5 rokoch od toho dátumu už potom polovicu 50 ISO. A to sa ďalej kráti, treba s tým počítať. Dosť podobná vec platí pre čierno-biely film, kde teda nie sú color shifty, ale môžu tam byť anomálie ohľadom, dajme tomu, toho, ako je moc kontrastný. A zároveň čierno-biely býva menej citlivý na tieto veci, čiže tam kľudne môže si držať to pôvodné ISO aj 10 rokov. Samozrejme, záleží film od filmu. Nie všetky filmstoky sú robené rovnako. Také asi pre mňa posledné dôležité, čo by som povedal, je ešte long exposure. Filmy sa nespravujú ako digitál v tom, že majú stálu citlivosť. Oni tým, že je to chemický proces, tak čím dlhšie tam púšťaš to svetlo, tak tým má nižšiu citlivosť. Má to istý fall-off. Ak robíš zábery, ktoré sú dlhšie ako 5 sekúnd, alebo máš dlhšie otvorenú uzavierku, treba si proste skontrolovať na internete tabuľky a pozrieť si, aký fall-off má tvoj film a vypočítať to pre tvoju konkrétnu scénu, aby si mal stále správnu expozíciu. Samozrejme, ak si lenivý, môžeš to proste tipnúť. Samozrejme, na toto máš tú knižku, zapíš si to, experimentuj, zistíš, že akú citlivosť má reálne tvoj filmstock. Toto je približne asi všetko, čo by som chcel u tohto povedať. Čiže ak máš nejaké otázky, daj ich dole do komentárov, alebo ak niečo konkrétneho ťa zaujíma, na čo by som mal spraviť toto video ešte, daj mi vedieť, pozrieme sa na to spolu. Kúkni ma na Instagrame, daj like, komentuj, povedz, čo sa ti páčilo, čo nie, či som niečo vynechal podľa teba. A díky.